Instagram kradne tvoj obsah na trénovanie svojej AI. Meta opäť aktualizuje svoje podmienky a chcú používať tvoje fotky, videá, dokonca aj komentáre a správy na učenie ich umelej inteligencie. Ak s tým nesúhlasíš, máš znovu právo proti tomu namietať, ak si to nestihla prvýkrát, keď som o tom minulý rok hovorila. Je to opäť tak trochu skryté v nastaveniach, ale ukážem ti presne krok za krokom ako na to. Chod na svoj Instagramový profil. Klikni hore na 3 čiarky hore a scrolluj až úplne dole na Centrum ochrany súkromia. Tu klikni a teraz vidíš informácie o AI. Hľadaj odkaz na právo namietať a klikni. Presmeruje ťa na formulár námietky. Vyplň potrebné údaje, e-mail a hlavne dôvod námietky. Do dôvodu stačí napísať napríklad: neželám si použitie môjho obsahu na tréning AI a odošli. A máš hotovo. Po posúdení ti Meta pošle e-mail s potvrdením, že tvoje dáta nebude používať na učenie Meta AI. Nezabudni, čas namietať máš iba do 27. mája 2025. Podarilo sa ti to nájsť a odoslať námietku? Daj mi vedieť dole v komentári a zdieľaj toto video aj so ostatnými. A ak chceš viac takýchto dôležitých upozornení a praktických tipov pre Instagram, tak mi zanechaj follow.